V dnešnej relácii Fairplay na netradičnom mieste, v netradičných podmienkach a aj za netradičnej situácie, pretože slovenskí futbalisti nezvládli ani druhý zápas s Kazachstanom. V Lige národov prehrali najskôr doma 0-1 v Trnave a dnes Nur-Sultane 1-2. Ako to s našimi futbalistami vyzerá a či bol problém naozaj len v tom, že nemáme kvalitného trénera a nemali sme ho, budeme v dnešnej relácii preberať s Ladislavom Borbelim. Ahoj, vítaj, ty sa už smeješ? Áno, áno, lebo už vidím, jak je to vystavaná tá formulácia a už ja som zhruba viem, čo ti poviem. Poďme ešte krátko k tomu zápasu, možno aj k tým obidvom, všeobecne možno aj k tým štyrom, ktoré v Lige národov futbalisti odohrali. Aké je možno tvoje hodnotenie toho dnešného i celkového dojmu? Prvá vec je to, že Slovensko sa dostalo do tejto C skupiny, o ktorej si teda každý z nás myslí, že tam nepatríme a proste vzhľadom na svoju minulosť, možno aj prítomnosť a najmä na nechcenú budúcnosť, ale musíme vždy vychádzať z toho, aké sú reálne výkony. A tie výkony ukazujú, že predsa len v momentálnom stave to naše miesto je presne v tejto C skupine. Pretože akákoľvek iná ambícia by bola nie celkom opodstatnená. Ja si myslím, že v prvom rade musíme povedať, že dáva to nejaký signál o slovenskom futbale. O tom, že niečo v slovenskom futbale absentuje. Ja čo vidím tu, v prvom rade absentuje pokorná trpezlivosť, racionálna ašpirácia a triezva ambícia. Toto sú tri faktory, ktoré dovolím si tvrdiť, že celkové, myslím, že v športe slovenskom absentujú a vytvárajú z neho také špeciálne, špecifické prostredie, ktoré nemusí byť vždy optimálne pre potom dosiahnutie toho želaného výsledku výkonnostného a výsledkového. Je to prostredie pre teba aj klamlivé? Nehovoríme si pravdu o tých výkonoch, o tom smerovaní, možno o tej koncepcii, ktorého vrcholom by mala byť reprezentácia, že nepracujeme koncepčne, dá sa povedať, od hlavy až možno po ten základný atribút, teda deti a futbal na detskom ihrisku? Ja si myslím, že tak som naznačil, my si radi klameme v slovenskom futbale, už to bude skoro také, jak v slovenskej politike vrcholovej, že si radi klameme a to klamstvo sa stáva taký pracovným nástrojom. Je úplne jasné, že niektoré systémové poruchy, ktoré sú v našom futbale, sa teraz začínajú veľmi kardinálnym spôsobom prejavovať. To, že roky máme zanedbávanú mládež, pomaličky je to také obdobie, ktoré už vytvorí signifikantné znaky, že aha, s tým futbalom niečo nie je v poriadku, pretože keď začneme robiť takého hráča od tých 5-6 rokov, tak zhruba máme 15 rokov na jeho vývoj, aby sme dostali do polovy 20-ročného futbalistu, ktorý vieme, či je prvoligový, druholigový, treťoligový alebo reprezentant. A my máme veľa hluchých miest v tomto systéme a už, bohužiaľ, ten samotný futbal neumožňuje nám nechať ten futbal na pokoji v tom zmysle, že s tým nemusíme nič robiť, s tým musíme niečo robiť. Samozrejme, nemusíme s tým robiť, ale potom možno, že budeme mať problémy aj v cez skupine. Nevylučujem. Všetko môže byť. Nechcem nejak byť fatalistický v tomto smere, ale bohužiaľ, jak to ja vidím, jednoducho, bohužiaľ je naimplantovaný do toho futbalu, do tých najvyšších pozícií sú tam ľudia, ktorí tam podľa mňa vôbec nemajú čo hľadať, s kompetenciami, ktoré by tam nemali byť tak distribuované, ako sú distribuované. A to v konečnom výsledku potom vytvára tie negatívne efekty, ktoré sa či chceme, či nechceme prenášať aj do tých nižších stupňov riadenia. Takže potom prichádzame k tomu, že vlastne máme problém dostať sa na nejaký šampión, i keď na druhej strane nemajme my veľké oči. My sme Slovensko, máme 5 miliónov ľudí. Prečo sa my chceme porovnávať s Poľskom, ktoré má 40 miliónov, Ukrajina 45 miliónov. A hej, my sa porovnávajme s krajinami, ako je Norsko, Fínsko, Rakúsko. To sú krajiny, ktoré
ktoré sú zrovnateľné, Chorváti a tak ďalej. A plus samozrejme sú tam aj určité osobité národné špecifika, to už si nevieme vyfiltrovať, ale v každom prípade to je pre nás rozhodujúce a nie veľké krajiny, Nemecko, Francúzsko, Anglicko a tak ďalej. To je veľmi naivné, keď niekto si myslí, že slovenský futbalový systém sa môže tomu približovať. A to je vec samozrejme tých riadiacich manažerov, ktorí opäť raz demonštrovali, a teraz sa to potvrdilo, že ich manažerské vstupy sú veľmi nekoncepčné a by som povedal necitlivé. Že sú schopní pre pozitívnu sebaprezentáciu a záchranu svojej reputácie urobiť taký zlý vstup, ako teraz, keď naposledy vyhodili Pištu Tarkoviča a dali tam nového trenera a možno, že zistili a možno nie, že to nie je téma, nie je to problém trenera. Ale problém je zjavne v tom, že pred niekoľkými, dá sa povedať, mesiacmi alebo týždňami sa hovorilo, že má plnú dôveru výkonného výboru, že musí teda postúpiť do toho Bčka. Bol odvolaný ešte v momente, kedy to nebolo definitívne, že tam nepostúpi znova jednohlasne. O čom to potom svedčí? Ty si povedal aj tie krajiny, napríklad spomeniem aj Maďarov a Čechov. Áno, sú to väčšie krajiny ako my, ale treba sa pozrieť, kde momentálne hrajú, pretože Maďari sú v Ačku, Česi takisto a nehrajú tam druhé husle a nedostávajú laty a Slovensko má problém s Azerbajdžanom, s Kazachstanom a takisto aj s Bieloruskom. Ja si osobne myslím, že najväčší problém je, že prichádzajú jednostranné riadiace vstupy do systému futbalu, ktoré nie sú úplne najkompetentnejšie a mnoho tých medzičlánkov predstavuje vlastne figurantov. Figurantov, ktorí nemajú svoj názor, ale dostanú nejakú inštrukciu a ju vykonávajú. Ale dneska bez kvalitnej opozície, bez kvalitnej konštruktívnej kritiky sa nikde neposunieme. Navyše, keď si zoberieme typickú tú mentálnu vlastnosť slovenského človeka, ktorý nemá rád kritiku, nemá rád, keď ho niekto kritizuje, keď má iný názor. A my z tých širších spoločenských sfér prinášame mechanizmy, ktoré sú nie najzdravšie v tom športovom a najmä futbalovom prostredí. Keď má niekto, my sa snažíme riešiť veci tak, aby sme mali jedného kandidáta, jedného človeka, všetci, aby ho volili, všetci, aby mali rovnaký názor. A keď sa zmení, predsa keď niekto má plnú dôveru v januári, nemôže plnú dôveru stratiť za 4-5 mesiacov. Tak buď tá dôvera bola nekompetentným spôsobom udelená, alebo tí ľudia nemajú svoj názor. To všetko je možné. Ne? Takže ľahko sa k tomu vieme prepracovať, pokiaľ by sme sa pozreli bližšie na tie veci, ale na to sú ľudia, ktorí si to majú riešiť, nech si to riešia. Ale v každom prípade slovenský futbal smeruje do minimálne, keď chcem veľmi solidne povedať, do slepej uličky. O tom nebudem hovoriť, že oproti ostatným krajinám meškáme, čo sa týka všetkých vecí, aj keď v poslednom čase sa trošičku tá infraštruktúra a zložka zmenila, ale je tu kopu systémových porúch, ktoré jednoducho sú pestované, udržiavané len v záujme takej falošnej loajality a jednoducho, aby sme mali všetci rovnaký názor. A táto uniformita potom prechádza aj do procesov, ktoré sú priamo spojené. Viaceré aj z tých krajín, ktoré sme spomínali, sa vybrali možno takou, povedal by som, atypickejšou cestou, možno zvolili radikálnejší rez nielen na trénerskej lavičke alebo v realizačnom tíme, ale možno aj na tých vedúcich pozíciách. Ale zrejme, ak aj Slovensko teda zmení toho trénera a bude v lete ho nejakého hľadať, tak nebude asi problém v tom trénerovi. A navyše treba asi povedať aj to, že futbalisti takisto nepredvádzajú výkony na hranici svojich možností. Alebo ty máš pocit, že to tak je? Ja po týchto zápasoch mám predovšetkým pocit, že nie sú dobre identifikované naše výkonnostné limity. Hej. My predsa pripustíme, že nemáme momentálne takú dobrú hráčsku generáciu, ako sme mali pred 10 rokmi. My jednoducho nechceme to pripustiť. Z tej hráčskej generácie ešte odíde Juro Kucka možno, Peky, a už tam nebude v podstate nikto. Ale my stále máme tú istú neopodstatnenú ašpiráciu, nereálnu ambíciu,
Hej, nemáme v sebe tú trpezlivú, tú pokornú trpezlivosť, že vychovajme si, nastavme si systém nejakým spôsobom, choďme týmto smerom, stanovme si nejakú filozofiu, ktorú budeme pestovať na úrovni seniorskej, juniorskej a mládežníckej. Hej. Ja to tu všetko postrádam. Tu síce administratíva možno, že je krásna, možno, že je veľa zamestnancov, úradníkov, tak ako všade v tejto krajine, ale systém nefunguje. Myslíš si, že keby prišiel náhodou nejaký, povedzme, známejší alebo zahraničný tréner, zmenilo by sa niečo? Možno trošičku by sme aj tou zmenou samotnou by sa zmenili niektoré veci, o tom nepochybujem, ale ja si myslím, že to by neboli až tak relevantné zmeny, ktoré potrebuje slovenský futbal. Hej. Pretože v zásade ten istý nemecký, talianský, španielský tréner, ktorý by sem prišiel, by dostal ten istý hráčsky materiál, ktorý vlastne vzišiel z tých dosť chabých futbalových pomerov, z toho chorého systému. A jednoducho, čo on zvráti? Kým by sa spametal, už bude vyhodený a príde ďalší tréner. A to, ja si myslím, že keď niekto je presvedčený o tom, že toto je ten správny, táto je správna persona na pozíciu reprezentačného trénera, chcem to presadiť, mám k nemu dôveru, nemôžem za 3 mesiace stratiť. A keď aj neprichádza sa tie najdôležitejšie efekty, to znamená výsledkové efekty, tak musím predsa urobiť nejaký background. To je vec z manažerského charakteru. Ale keď manažeri vstupujú na scénu len kvôli tomu, aby spravili také demonstratívne vstupy, tak jak to bolo v tomto prípade, že po dvoch zápasoch, jasné, že je veľmi zlé, že sme s Kazachstanom prehrali v Trnave. Ja som z okolností nevidel ten zápas, ale takže neviem sa k nemu vyjadriť, ale aj výsledkovo je to zlé. Ale je tam štvorzápasová šnúra. Na čo vstupovať do toho? Na čo demonstrovať moc? To je aké demonstrácia moci, alebo respektíve vyvolanie takého pocitu, že niečo sa rieši. Preto som vždy hovoril, že v našej krajine je tréner ako tá prachovka, s ktorou sa vytierajú špinavé kúty. To je zlé, pretože tréner je ten, čo je posledný článok, ktorý ovplyvňuje ten finálny produkt na ihrisku. A najdôležitejší sú hráči. Keď toto títo funkcionári raz nepochopia, tak budú zbytoční, nebudú mať priestor, komu byť funkcionárom, lebo systém sa zrúti. Hokejistom trvalo viac ako dekádu asi, kým sa vrátili z tej zlatej generácie. Možno niek naspäť k tým výnimočným výsledkom, aj keď olympijská medaila z Pekingu určite je veľmi cenná. Predsa len môže to aj futbalistom trvať tak dlho, prípadne dlhšie, pretože tá konkurencia na zelenom trávniku je iná ako na ľade? Iný algoritmus. Kým u hokejistov sa dostali do popredia, do funkcií hráči, ktorí patrili do najlepšej kategórie kvalitatívne, najlepšej kategórie kvalitatívne hokeja do NHL, hej, či už Miro Šatan, či už Hanzuš, proste ďalšia plejada tých hokejistov, ktorá tam je. Ale doniesli trenera, o ktorému verili, ktorý ukazuje, že je prínosom. Ten, kto ho nevidí, je buď slepý, alebo proste netreba mu dať priestor na prezentáciu názoru. Ale zoberme si aj u nich, napriek tomu, že to bolo, je to pozitívny proces, že predsa len sa objavili skupinky toho tradicionalistického manažmentu, ktorý mal záujem, že predsa len oni by chceli participovať tými svojimi konzervatívnymi metódami v tom hokeji. A boli tam trenice a tak ďalej. Ja si myslím, že pre dobro slovenského hokeja je, že proste si udržali títo bývalí hokejisti tú pozíciu a vedú ten slovenský hokej. A možno, že stálo by za zmienku, keby sa aj slovenskí futbalisti špičkovi spojili a vytvorili by frontálny tlak, aby konečne aj futbalisti mali čo do futbalu povedať, aby to nebola len vec rozhodcov a klasických funkcionárov, ktorí mnohokrát nemajú žiadne vzdelanie na to, aby riadili takýto kolos, ako je treba z futbal. Aby ho riadili efektívne, nie tak, aby to bolo pre nich výhodné a príjemné.
Máme už aj teraz viacero bývalých reprezentantov, ktorí ukončili kariéru. Marek Hamšík ukončil tú reprezentačnú. Vieš si ty predstaviť, že by napríklad Robo Vitek, Martin Škrtel a ďalší možno zobrali tie opraty a možno urobili takú tú futbalovú revolúciu, keď to tak poviem, ktorú urobili hokejisti okolo Šatana a spol pred pár rokmi? Ja by som ešte predtým povedal, že pokiaľ to dobre mysleli, súčasní funkcionári zväzu s futbalom nemali pripustiť predčasný odchod Škrtela, Ďuricu. Predsa len mali použiť diplomatické páky a vytvoriť nejaké prostredie, kde by mali záujem, aby tí chalani odovzdali svoje vedomosti. Lebo tie vyrobili tú poslednú históriu, tých 10 rokov od slovenského reprezentačného futbalu. To isté dnes, keď ten Marek odišiel, ja sa pýtam, Marek by mal v tomto mužstve národnom mať miesto, keby mal ešte jednu nohu zranenú. Myslím si, že áno. Hej? Ale my sme, čo spravili títo funkcionári preto, aby ten Marek neskončil teraz? Aby ešte počkal rok, trebárs, aby si dali za cieľ Pištovi Tarkovičovi postúpiť z C-čka do B-čka, sebe mali dať za cieľ prehovoriť ešte Mareka Hamšíka, aby ešte potiahol tento kvalifikačný cyklus. Neurobili to. Lebo to je už niekde mimo koncept ich a to nezahrňuje už ich také, by som povedal, tie aktivity, ktoré by tam mali byť, ale nie sú tam. No a potom samozrejme, že aj kvalitatívne ten tréner pracuje s oslabeným kádrom a logicky, že tie výsledky nie sú jednoznačné. Ja netvrdím, že tie výsledky sú dobré, sú zlé. Ale vždy výsledok nejakým spôsobom odzrkadluje realitu. Tak skúsme akceptovať realitu. Skúsme si ju analyzovať. Ja neviem, či si ju analyzovali. Možno už tak na záver by ma zaujímalo. Ešte by som sa vrátil k tej skupine, k tej C-čkovej. Asi sa musíme baviť o nejakom aspoň malom zázraku, ak teda Slovensko má postúpiť ďalej. Dva zápasy, strata 4 bodov, už po tom prvom môže byť jasné, ak to Kazaši zvládnu. Ty si optimista, veríš, že sa tam dostaneme? Prípadne, môže táto facka byť taká nápomocná? Nie, ja s tým to nesúhlasím. Ja si myslím, že v súčasnom stave, ako vyzerá výkonnostné nastavenie reprezentácie, nie rozprávame o postupe do B-čka, pretože momentálne to vyzerá tak, že naše parametre výkonu zodpovedajú tomu C-čku. Urobme niečo, aby tie parametre sa čo najrýchlejšom čase zmenili tak, aby sme mali, aby to vyzeralo tak, že ten výkon máme na to, aby išiel do B-čka. Pretože ja osobne si nemyslím, že so súčasnou hrou a so súčasnou aj kvalitou toho hráčskeho materiálu nevyhnutne musíme trvať na tom, že musíme ísť do B-čka, pretože to môže byť kontraproduktívne. Ísť do B-čka tak, aby sme sa tam mali udržať. A nebyť tam faskovať cintana. Hosťom dnešnej relácie Fairplay bol Laco Borbeli, futbalový expert. Ďakujem, že si našiel čas. Ďakujem za pozornosť. A verím, že si pozriete našu reláciu aj na budúce.